Pri mikrofóne Pali Kabát z týmu Hu a He, ktorí podľahli Brothers 1-4. Pali, určite sklamanie je vidno na vašich tvárach, ale dali ste do toho všetko, to sa vám uprieť nedá, takže aspoň to je taká možno malá náplasť na tú prehru. Tak náplasť to ani nie, lebo dali sme do toho všetko, ale super bol lepší. Povedzme si na rovinu, boli proste agresívnejší, rýchlejší a napriek tomu, že sme vyhrávali, myslím si, že keď vyhrávame 1-0, tak by sme mali potom trošku inak hrať a možno viac defenzívnejšie a nie to tak otvoriť, ale tak bohužiaľ stalo sa. Minule sme prehrávali 1-0, vyhrali sme 4-1, teraz sme vyhrávali 1-0 a prehrali sme 4-1, takže raz je to tak, no. Je to možno taká vaša najväčšia slabina, že ste ofenzívne ladené mužstvo a niekedy na tie zadné vrátka naozaj zabúdate, čo sa potvrdilo aj v iných zápasoch, ale v iných stačilo to, že ste dali viac golov ako super. Dnes hrali ste proti najsilnejšiemu superovi asi top ligy a nestačilo to. No, bolo to vidieť, že tí chalani sú ako klobúk dole. Nemiem sa nejako postaviť, že by mali jak atleti, ale skrátka vedia si to nahrať, vedia si to dať do nohy a sú rýchli. A to práve dneska rozhodlo, že kým my sme sa na ten jeden gól dosť napracovali, tak oni si dali potom 2-3 dobré prihrávky a zrazu bolo 1-1, 2-1 a už sme proste boli v tom, že prehrávame a my sme museli hrať a oni im stačilo vyčkávať. No. Takže v tvojich očiach sú naozaj najlepším tímom, alebo vidíš to inak? Ťažko sa mi to hodnotí po dvoch zápasoch, ale keď si to pozriem, že myslím si, že my máme kvalitný tím, ale bolo vidieť, že oni sú proste buď sú lepšie organizovaní, alebo sú naozaj kvalitnejší.